Viete, niekedy tie najväčšie myšlienky začínajú úplne nenápadne. A presne tak je to aj v prípade režisera Guya Ritchieho. Celé sa to začína jedným zdanlivo jednoduchým postrehom o štýle. No uvidíte, že je v tom ukrytá silná filozofia o živote ako takom. Počujete to? Sako vlastníte. Pre Ritchieho to nie je len nejaký módny doplnok. Je to vlastne prvý krok, taká malá osobná vzbúra proti zvyklostiam. Nie je to len kus látky. Je to prehlásenie, vyhlásenie zámeru. A tu sa nám ukazuje ten kľúčový rozdiel. Je to vlastne príbeh dvoch oblekov. Jeden nosíme, lebo musíme. Do práce, do kostola, lebo nám ho niekto vybral. Je to proste povinnosť. Ale ten druhý, ten nosíme, lebo chceme. Lebo je to náš nápad, naše gesto. A v tom je ten obrovský rozdiel. Na jednej strane je to uniforma a na tej druhej brnenie. Takže poďme si to rozmeniť na drobné. Prvá časť. Princíp vreckovky do saka. A hneď na začiatok, toto vlastne vôbec nie je o oblečení. V skutočnosti je to o tom, ako si vziať späť osobné symboly a premeniť ich na takú pomyselnú výzbroj, s ktorou sa potom pohybujeme svetom. Presne tak. Ten oblek sa stáva až odporným, keď je z neho len uniforma, povinnosť. Ritchie v podstate hovorí, že náš moderný, taký pragmatický prístup k oblekom ich úplne pripravil o ich silu, o ten kreatívny potenciál. Zostala z toho len, spoločenská požiadavka. Už to nie je forma sebavyjadrenia. No a táto myšlienka ide ešte oveľa ďalej. Posúvame sa od oblečenia k niečomu oveľa hlbšiemu. Časť druhá, vlastniť svoj príbeh. Pretože tento koncept vlastníctva presahuje fyzický svet a siaha až k samotnej podstate toho, kým sme, k našim príbehom. A toto je podľa Ritchieho úplný základ, podstata každého príbehu. Je to ten večný boj, dynamika medzi tým, čo je v nás a čo je vonku. Ten pocit, keď sa tak trochu spoliehame na ostatných, aby nám povedali, kto vlastne sme. Ritchie verí, že úplne každý veľký príbeh, ktorý poznáme, sa v konečnom dôsledku točí okolo tohto jedného zásadného zápasu. Boja medzi vnútorným ja a tlakom vonkajšieho sveta. Takže tu máme tieto dva svety, ktoré sú v neustálom konflikte. Na jednej strane je ten vonkajší svet. Ten, ktorý sa nám snaží nahovoriť, kým máme byť. Pokúša nás rôznymi pozlátkami a trblietkami a v podstate potrebuje, aby sme sa cítili tak trochu menej cenní. A oproti nemu stojí náš vnútorný svet. To je to miesto, kde si my sami hovoríme, kto sme. Kde vieme, že sme dosť. A práve tam je zdroj skutočnej, autentickej identity. Celý život je vlastne neustále vyjednávanie medzi týmito dvoma silami. A tá pravá nezávislosť, tá prichádza vtedy, keď svoju identitu ukotvíme pevne vo svojom vnútri. A ako príklad Ritchie používa jeden veľmi známy príbeh. Mýtus o kráľovi Artušovi. Pozrime sa na to. Krok prvý. Artuš je vychovaný v nevestinci. To je ten materiálny vonkajší svet. Potom krok druhý. Vytiahne meč z kameňa. Tým symbolicky získa späť svoju vnútornú autoritu. Krok tretí. Musí čeliť svojim démonom, svojej minulosti. A nakoniec krok štvrtý. Stáva sa svojím vlastným kráľom. Dosiahne to, čo mu hovoríme sebavlastníctvo. Musí opustiť všetko, čo ho definovalo zvonku, aby konečne našiel, kým skutočne je. A je tu ďalší veľmi podobný príbeh. Podobenstvo o marnotratnom synovi. Znie to možno zvláštne, ale tá myšlienka je silná. Niekedy musíme opustiť samých seba, stratiť sa v tých všetkých pokušeniach vonkajšieho sveta, aby sme nakoniec pochopili svoju skutočnú hodnotu a našli cestu späť k sebe. A presne o to ide. To je príbeh kráľa Artuša, áno, ale podľa Ritchieho to nie je len príbeh kráľa Artuša. Je to v podstate príbeh všetkých príbehov. Je to univerzálna šablóna cesta sebapoznania, ktorá sa opakuje znova a znova, naprieč všetkými kultúrami a časom. Dobre, takže máme teóriu, máme príbehy, ale táto filozofia nie je len o premýšľaní. Dá sa otestovať aj fyzicky. A to na jednom z najúprimnejších miest na svete. Dostávame sa k tretej časti. Ego na žinenke. Tento citát hovorí za všetko. Na žinenke, teda v jiu-jitsu, je úplne jedno, kto ste tam vonku. Či ste bohatí, chudobní, slávni, nič z toho neplatí. Jediná mena, ktorá tam má hodnotu, sú vaše schopnosti. Nič viac, nič menej. A práve tu vstupuje do hry ego. Čo to vlastne je v tomto kontexte? Je to tá viera, že na vašej reputácii v telocvični záleží. Je to taká barlička,
ktorá spôsobuje strach, že stratíte tvár. Prečo? Pretože identitu stále hľadáte vonku, mimo seba. Ego je ten vnútorný nepriateľ, ktorému záleží viac na tom, čo si myslia ostatní, než na skutočnom raste. Je to v podstate ten vonkajší svet, ktorý sa snaží dostať aj na tú žinenku. No a tu je tá zásadná otázka. Čo sa stane, keď sa ego postaví do cesty? Lebo tá neustála potreba chrániť si vonkajšiu reputáciu, dokonca aj na žinenke, sa stáva tou najväčšou prekážkou v napredovaní. Richie tu opisuje úplne typickú situáciu. Bojovník, ktorý prehráva a tesne pred tým, ako sa má vzdať, zrazu povie: ach, počkej chvíľu, niečo ma pichlo, alebo niečo podobné. To je presne ono, to je ich alibi, výhovorka, len aby sa vyhli tej pocitovej strate tváre. Je to dokonalý príklad ega, ktoré chráni falošnú vonkajšiu identitu. A aké to má následky na samotný boj? No, ten strach zo vzdania sa z toho tappingu úplne brzdí hru, bráni kreativite. Z bojovníka sa stáva niekto, kto je len defenzívny, predvídateľný, v podstate nudný. A hlavne tento strach zabraňuje presne tomu, čo vedie k majstrovstvu, experimentovaniu a riskovaniu. Dobre, poďme to celé spojiť. Oblek, príbeh, boj na žinenke. Možno to vyzerá ako 3 úplne odlišné veci. Ale nie je to tak. Dostávame sa k 4. časti. Umenie vlastníctva. Všetky tieto veci sa totiž odhalujú ako rôzne arény pre ten istý jeden základný ľudský zápas. Tuto vidíme pekne zhrnuté. V každej aréne sa odohráva tá istá hra. Pri obleku je hrom vonkajšieho sveta nosiť uniformu. Ale vnútorný akt vlastníctva je obliec si brnenie. Pri príbehu je vonkajšia hra doslovná interpretácia, zatiaľ čo vnútorná cesta je tá archetypálna, cesta domov. A na žininke vonkajší svet chce chrániť reputáciu, ale vnútorný akt je prijať ten úprimný boj. Je jedno, či je to móda, rozprávanie alebo boj. Výzvu je vždy konať z miesta vnútornej autority, nie čakať na vonkajšie schválenie. Celá táto filozofia sa dá zhrnúť do niekoľkých jasných pravidiel. Sú to pravidlá hry života chcete. Prvé a najdôležitejšie, svet sa nám bude vždy snažiť povedať, kto sme. Našou úlohou je povedať si to sami. Ďalej, prevezmime plnú zodpovednosť za všetko. Neodsudzujme hru, vlastníme ju. Musíme sa stať pánmi svojho vlastného kráľovstva. A áno, na konci dňa musíme vlastniť ten oblek. V podstate ide o to prestať hrať podľa cudzích nôt a začať hrať tú svoju vlastnú hru. A tu je ten kľúčový bod. Ten primárny, najväčší boj je nájsť rovnováhu medzi tým vnútorným a vonkajším svetom. Musíme s ním komunikovať, to je jasné. Ale nakoniec, ako sa hovorí, musíme mať všetky vajca vo svojom košíku. A ten náš košík, to je naše vnútro. Naše vnímanie samých seba musí byť pevne, ale naozaj pevne zakorenené tam. Takže na úplný záver, tá skutočná otázka vlastne vôbec nie je o tom, čo si obliecť. Skutočná otázka znie, čo si zvolíme vlastniť. A to nás núti zamyslieť sa, ktoré časti nášho života, oblečenie, práca, názory, celá naša identita sú naozaj, ale naozaj naše a ktoré sme si len tak bezmyšlienkovito požičali.